Rodiče někdy cítí frustraci z konání jejich dětí. Zároveň cítí potřebu zasáhnout a napomenout jim usměrnit jejich život. V podobném rozložení se ocitol aj svätý apoštol Pavol, keď sa dozvedel o problémoch korinskej cirkvi, ktorú založil. Rozdelenia a pohoršenia ho nutili napísať im prísne otcovské napomenutie, aby zjednotil roztrieštené spoločenstvo veriacich. Dobre však vie, že prirodzená rovina takéhoto napomenutia by spôsobila azda väčšie zaprnutie srdc. Preto celkom na začiatku vzdáva za Korintianov vďaky a pripomína im Božiu milosť, posilu, vernosť i veľký dar spoločenstva s Ježišom Kristom. A toto celkom určite napomohlo Korintianom pochopiť jeho napomenutia v celkom inom svetle. Tak ako Korintiania, tak aj my niekedy bojujeme jeden s druhým. Možno by sme vedeli pomenovať rôzne rozdelenia a roztrieštenia v našich spoločenstvách. A zda by sme sa mali na ne pozrieť z trochu inej perspektívy. A tiež si pripomenúť Božiu milosť, posilu, vernosť i veľký dar spoločenstva s Ježišom Kristom. Mnohé argumenty by sa potom vytratili. Alebo by stratili na sile. A azda by sme dostali i odvahu k náprave